Nimm es an der Deutschen. Komm mal. Zoomer 32 eura. A chodí si kúpiť Creative Live Cam 720p a stanete sa tak okamžite, už ste taký. Stanete sa tak hollywoodskí producenti. Včera, dnes a zítra. Čo dnes a zítra. Kinematografia existovať musí. Okay. Zvedzienie, zvedzienie snare. Máš si to správky aj...